Zdravím vás Krypton, ktorý na mojom videu na mojom kanáli Krypton Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopr správach a novinkách. Chcem vám dve veci ešte povedať. Na začiatok, predtým nezačnem video. Neviem, čo sa stalo dnes, ale asi každý jeden sused okolo mňa prerába, čiže totálne sa to tu nedá počúvať. Dúfam, že to nebude počuť vo videu, ale ma to totálne znerozňuje a dáva ma to preč z mojej komfortnej zóny, čo sa týka videa, čiže dúfam, že ma to nebude rozstýľovať. A druhá vec je, že včera som si dal trošičku pauzu a to skrz toho, že včera mi aplikácia na telefóne oznámila to, že by som si mal spraviť poriadok vo veciach. Ja to mám nastavené na, na trojmesačnom intervale, čiže keď niečo skupujem, tradujem a robím hoď, aké transakcie, veci, tak si to potom všetko zapisujem na jeden papier, aby som vedel, čo všetko som robil a kde čo mám a aby som si to potom vedel nejako, nejako, preložiť. Buď už do peňaženiek, čo sú na dlhodobo, alebo proste niečo doložil do tých daných peňaženiek, na ktorých napríklad obchodujem, alebo teda mám nejaké nakúpené veci, či už daj a tak ďalej a tak ďalej, čiže um, alebo teda na DeFi, čiže to sú také veci, že aspoň raz za tri mesiace by ste si mali spraviť poriadok. Mne sa to za posledné 3 mesiace nakopilo a ani som si neuvedomil, že koľko práce s tým potom bude, čiže odporúčam aj vám proste e, takéto to, to upratovanie aspoň raz tri, za tri mesiace, e, čo sa týka vášho portfólia, čo sa týka vašich e, prístupových hesiel na rôzne stránky, ktoré treba fakt, že často meniť skrz toho, že e, čím dlhšie využívate jeden a ten istý kód, tým je pravdepodobnejšie, že vám ho niekto môže prelomiť, alebo že sa teda dostane do nejakej databázy, alebo hackerne, e, hackne nejakú databázu a zoberie tam mať aj to vaše heslo, ktoré tam máte, čiže treba si robiť poriadok v tých daných veciach a treba si potom napríklad aj keď tradujete, najlepšie je si stanoviť nejakú hranicu, pri ktorej budete tradovať alebo v akej hodnote chcete tradovať a potom si stanoviť dobre toľko, chcem mať na tom danom trading účte, s takou hodnotou z toho trading účta budem obchodovať a všetky tie profity potom raz mesačne, dvakrát, trikrát mesačne, to je jednokoľkokrát mesačne, proste preložíte na to dané investičné portfólium na dlhodobo. Dobre, poďme teda na zo správ, zo noviniek. Klasika, čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 258 miliard, 24 hodinným volium nám sedí na hodnote 76 miliard a klesa, čož nie je dobrá vec. A BTC to Financia, nám sedí na hodnote 65 Čo sa týka marketu, tak tu máme počkať, dobre, tak tu máme, bitcoin je v minimálnom pluse, čo sa týka za 24 hodín a celkovo market je taký nejaký, ale fakt, že nejaký brutálny pohyb sme nemali aspoň teda pred dnešok, kdežto sa to nedá povedať o včerajšku, kedy sme včera vystúpili z hodnoty 8850 dolárov až na hodnoty 9200 dolárov, čo už bol celkom pekný postup smerom hore, čiže sa pohybujeme v tom danom kanále. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Engine Coin, ten má, oveľa, ten má veľa správ predstavil nové SDK plus nejaké nové partnerstvo čiže majú celkom veľa správ Hedra Hršgraf tiež má zaujímavé partnerstvo Electroneum, Redcoin, Westchain a tak ďalej a tak ďalej a čo sa týka najväčších lúzrov dneška tak tu je Terra, REN, Advanced alebo AIB to sú vôbec netuším, že fakt čo to je. A ešte som na to vôbec nepozeral. Nexo, Bitcher, Nexus, uh, Nervous Network a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, uh, poďme teda na chart. Čo sa deje na markete je, že ako som hovoril, zatiaľ sa teda držíme presne v tej danej línii, v ktorej sme sa držali uh, pred zo pár týždňami a dosť dlho sme sa držali. Aj tu nás sme sa uh, raz odrazili úplne od toho vrchu, našli si ten daný spodok, zase skoro sme otestovali tú vrchnú hranicu tej 9300-ky a potom sme prerazili ten daný, tú, pattern alebo ten daný katon, kanál smerom dole. Tuto bolo veľmi podobné, fake out, naspäť do kanálu, fake out, naspäť do kanálu a teraz to vyzerá, že proste tiež ostaneme v tom danom kanáli, čiže to je úplne vynikajúca vec na tradovanie, aj keď by som to trošičku asi posunul vyššie tí, čo tradujete, Um, možno sa pozrel na, na, takýto daný pattern, možno výjdeme až na tie hodnoty zhruba tej 9600, keďže na daily charte nám tu flashol uh, krásne, presne uprostred tej danej zóny VT cross uh, buy signal, plus sa to začína odrážať aj na, alebo teda vynikajúci odraz uh, od toho oversold teritoria um, na stochastic RSI, čo sa týka menších timeframeov, um, tam to vyzerá presne opačne, čo sa týka daily chartu. Čiže e, najlepšie je tradovať, keď e, sa začnú zhodovať viacero timeframov. Čiže aj keď daily ukazuje práve buy. Možno sa potiahneme ešte na nejaké hodnoty 9300, aj keď sme mali tu ten náznak tej 9300 alebo otestovanie tej vrchnej hodnoty. Čiže môžeme predpokladať, že toto môže byť aj fake out. Hej, čiže treba si dávať na ten daný trading pozor. Dobre, poďme teda na zo so pár správ. Takouto jednou z vedľajších správ je tento vynikajúci tweet, kedy si ľudia neuvedomujú, že ako peniaze strácajú hodnotu, keby ste nakúpili hru alebo keby ste si kúpili hru Monopoly v roku 1935 tak tá stála 2 doláre tak v tom danom boxe ste mali Monopoly peniaze. Ak tieto alebo ak tento originálny sták alebo túto originálnu hru z roku 1935 máte ešte doteraz, tak tá hodnota toho boxu ako collectables alebo ako zberateľská vec má hodnotu 50 dolárov. Čiže aj Monopoly čo sa týka peňazí. Aj takéto fake peňaze, aj takéto game peňaze majú oveľa väčšiu hodnotu a zberateľskú hodnotu než tie doláre a všetko to len poukazuje na to, že ako to tlačenie a ako, ako ten fraktálny systém dodrbal kompletne celý, celé fiat peňaze, čože je totálna katastrofa. Plus, tí, čo chcete, môžete ma podporiť aj na Patreone, Budem veľmi, veľmi rád. Tam nájdete kompletne všetky videá a aj manuály na všetky kryptomeny, ktoré ja teda využívam alebo som teda skúšal. Dobre, hlavnou správou prichádza, alebo hlavná správa dneška je report od Goldmana Sacha. Ako viete, oni mali mať, alebo teda Goldman Sach banky, ktorí mali mať takýto report, alebo teda call, investičný call pre svojich klientov, kde prakticky mali rozprávať o inflácii, zlate a aj bitcoine a kryptomenách, tak Vyjadrili sa jasne, že negatívne voči Bitcoinu, aj keď ja som bol dosť prekvapený a očakával som, že si trošičku priznajú to, že dobre, nejako by sme mohli rozdeliť tú danú investíciu, hlavne keď sa pozriete na ostatné alebo teda na iné spoločnosti, ktoré fakt, že pušujú Bitcoin a zarábajú, alebo teda aj vďaka tomu rozhodnutiu, ktorý, ktorým sa oni alebo ktorým smerom oni išli, tak a vďaka tomu stále naberajú viac a viac klientov a stále je väčší a väčší záujem o ten daný Bitcoin fond, ktorý majú, napríklad Grail Scale, hej, tí sú asi najväčší, tí kumulujú úplne ako blázni, dokonca nakupujú viac Bitcoinov, než sa vyťaží práve v tejto dobe, čiže ten veľký záujem, alebo tá obrovská dominancia Grail Scale je zjavná a asi Goldman sa trošičku Zaspal, zase chápem z jednej strany že oni si nechcú dovoliť, alebo teda nechcú povoliť a ukázať tú silu daného Bitcoinu, hlavne skrz toho, že môže ich to pripraviť o biznis a to raz, dva, skrz toho, že všetky tieto spoločnosti, napríklad ako Grailscale, aj keby Goldman Sachs ponúkal Bitcoin, tak ho musia ponúkať s nejakým prémium. Oni musia proste zarábať na tej danej veci, ktorú oni ponúkajú. Či už sú to akcie, alebo hoc aká vec, oni musia na tom zarábať. Proste oni budú predávať ten najlepší aset, ktorý im vyhovuje, aby najviac na tom zarobili. Nepozerajú na klientov, podľa mňa klienti sú úplne ľahostajní. Hlavne teda sa pozerajú na to, aby oni si naplnili svoje vrecka a Bitcoin im to teda veľmi neumožňuje, a aj keby to umožňoval, a ľudia by zistili alebo teda ponúkli by túto možnosť investovania do Bitcoinu alebo do rôznych kryptomien a časom by ľudia zistili, že ako na tom dobré sú lebo zainvestovali čas svojho portfólia práve do Bitcoinu, tak by sa mohli rozhodnúť, že hej, načo ja budem platiť niekomu nejaký prémium, načo ja to budem akože vlastniť, v, alebo teda budem vlastniť Bitcoin, ktorý mi ponúka Goldman Sachs, ale nemám ho v držaní, nemôžu mi ho poslať, čiže oni majú prakticky na tým danom kontrolu, ale ja mám nejaké kvázi portfólio, kde to viem kúpiť alebo predať. Ja sa radšej rozhodnem, aby som držal tie nepeniaze alebo teda mali ich pod kontrolou aj tie svoje bitcoiny, preto by som obišiel Golden Sack a išiel by som si nakúpiť bitcoin na x kvantum ďalších strán burs, kde dokonca nemám ani prémium, kde nemusím takéto veci riešiť a proste to je všetko o tom, že ľudia ak zistia, ako jednoducho sa dá nakúpiť a ako jednoducho sa dá manipulovať s Bitcoinom, čo sa týka Transakcií, tak si raz, dva môžu obchádzať takéto tretie, tretie strany, tretie spoločnosti, kde my prakticky na investovanie do kryptomeny nepotrebujeme vôbec žiadnu tretiu stranu a to je tá úplne najlepšia vec. Aj keď veľa spoločností, alebo teda treba uznať, že veľa tých ľudí, ktorí prídu na ten daný market, využívajú práve tú tretiu stranu a to sú také centralizované burzy, napríklad to, je Binance, Coinbase a tak ďalej a tak ďalej. Čiže uh, tam je to trošičku také zložitejšie, ale aspoň tie peniaze si potom vieme niekde poslať a mať ich pod kontrolou sami a nie napríklad Goldman Sachs. Čiže čo oni prakticky sa vyjadrili, je, že vytvorili takýto report, ktorý je ináč z časti je fakt skvelý. Z časti nájdete tam uh, veľa dobrých veľa Veci, kedy prakticky popisujú to ako pandémia. SARS-CoV-2 prakticky zasiahla celú Ameriku, poukazujú tu veľa čartov, veľa grafov, hlavne teda o nezamestnanosti, plus tu píšu potom o akciách, plus tu píšu to, že ako ten unemployment rate, alebo teda ako nezamestnanosť sa dotiahla na úplne all-time high a ďalší skvelý ukazovateľ, aj keď napriek tomu oni hovoria, že investujte do akcií. Tu v tomto vynikajúcom čarte, čo tu nás zobrazili, je nezamestnanosť od roku 1929 do roku 1933, kedy prakticky bola tá veľká depresia, sa zvýšilo na all-time high, alebo teda nezamestnanosť sa zvýšila na all-time high na nejakých 25 čož teraz je oveľa vyššia, než bola vtedy. A pozrite sa, čo to spravilo s SAP 500 indexom, kedy prakticky v roku 1929, presne keď sa začal zvyšovať, začal zvyšovať tá dania nezamestnanosť, tak mali SAP 500 minus e, 86% prepad v priebehu 32 mesiacov, skoro 33 mesiacov, čiže 33 mesiacov proste v kuse a v kuse padal SAP 500 a to isté ak berieme historické dáta do úvahy, tak to isté sa môže stať aj teraz, alebo sa bude diať aj teraz, keď budeme mať nejakú výchylku, hej, že SAP 500 akcie vyrastú, ale skrz tej obrovskej nezamestnanosti, ktorá je teraz, ktorá je oveľa vyššia, než bola počas tej veľkej depresie. Budeme, bude market celý padať a uvidíme, čo to spraví s Bitcoinom. Ďalej tu popisujú o, o dolári, o akciách, o zlate, ako sa ťaží zlato a tak ďalej a tak ďalej. A na strane 28 prichádzajú k kryptomenám a ku Bitcoinu, čož nikoho neprekvapí, čo prakticky oni napísali, že Bitcoin a kryptomeny sú, nie sú dobrou investíciou, hlavne skrz toho, že nevyplácajú napríklad um, nevyplácajú earnings ako má bones, čiže um, nedostávate nejaké ročné výpisy alebo teda ročné profity z toho dané, z tej danej investície, čo už nie je pravda. Jasné, je to pravda pre Bitcoin, niekedy vám Bitcoin nevypláca žiadne dividendy ani nič také, ale z dlhodobého hľadiska vám len a len stúpa na hodnote, ak sa pozriete na historickú stránku, plus Bitcoin aspoň teda tu je najhoršie na tom to, že nepopisujú to, čo môže to pre niekoho znamená a to hlavne to, že máte pod kontrolou svoje peniaze. Ja som Držal bitcoin od 1800 do 20 tisíc, spadlo to na 3000, teraz to vylotilo, alebo teraz to, bolo to na 14 tisíc, padlo to naspäť na nejakých 6 vyšlo to naspäť na 9 tisíc a to dlhodobé portfólio som nepredal a to skrz jednej a hlavnej veci je, že mám pod kontrolou tie svoje peniaze, nikto mi nezakáže robiť transakcie do takej a takej spoločnosti. čiže... Um, Čiže to sú také veci, ktoré sú veľmi podstatné pre mňa, aj keď nie pre všetkého. A plus, vidíte fakt, hlavne pri tých uh, púšoch, veľkých vôľoch, uh, ako zarába to vaše portfólio hej, a vy máte nad tým danú kontrolu. Čiže uh, také kontroverzné, určite vám to odporúčam si prečítať. Ďalšou takou vecou je, že sa zaobarajú ponzi schémami, čo s Bitcoinom vôbec nemá nič spoločné a v Amerike a ani v Európe token nebol vôbec taký obrovský, všetko to vypuklo prakticky v Ázii, plus zaobrajujú sa vermy, ktoré tiež nemajú nič spoločné s Bitcoinom alebo s investovaním do Bitcoinu, pranie peňazí, ktoré nie je dokázané pri Bitcoine a kde pra prakticky pranie peňazí sa dokázalo viacerým bankám v miliardách dolároch, čiže tu si prakticky oni hodili v poleno pod nohy a Darknet Market, čo už tu existovalo ešte pred kryptomenami, dlho, dlho pred kryptomenami, čiže to fungovalo e, už dávno, plus to nemá nič spoločné e, s kryptomenami, Darknet nevznikol, alebo Darknet Market nevznikol skrz kryptomen, Plus, keď sa bavíme o tom, že koľko peňazí bolo zarobených na Darknete alebo na akých veciach, tak tu máme takú bonusovú správu, kedy v roku 2012 UBS banka zaplatila 1,5 miliardy dolárov, fajn alebo teda pokutu za to, že nutila alebo svojich investorov klamala o investícii do rôznych toxic mortgage securities. Čiže ideme sa baviť o nejakých veciach, podvodných po, veciach. Najprv by sa banky mali pozrieť na to, čo oni vlastne robia a to je len jedna z bank. Existuje x kvantum ďalších správ, ktoré som nevyťahol, lebo to video by bolo príliš dlhé. Dobre, poďme teda ďalej. Jasné, že rozprávajú ohľadom toho, že kryptomarket alebo teda jeho infrašt... infraštruktúra je príliš mladá čo je pravda, toto im uznávam, áno, je to príliš mladé, lebo sme tu nejakých 11 rokov a stále máme kopec priestoru na progres, kopec, kopec priestoru na progres a tý, ten progres zažívame každým dňom. Plus, tu popisujú hlavne teda o hackeroch, koľko peňazí ľudia stratili, to tiež nie je problém blockchainu, to je práve problém tých daných stránok ako, alebo tých daných burs, ako si oni zabezpečia tú svoju Tú svoju burzu, čiže um, dobre, berme to tak, že v tom. Majú pravdu, hej, áno, hackeri zautočili, ale je to problém práve centralizovaných burs, alebo teda hlavne problém. A najväčším bonusom je práve tento čar, kedy zase prirovnajú Bitcoin a kryptomeny k tuli bubble a že to všetko praskne a tradičný market a akcie sú úplne vynikajúce a najlepšou vecou je, čo práve tu nám popisujú. Ekonomika sa, alebo teda ekonomika už narazila na dno, aj keď nezamestnanosť v Amerike stále viac a viac stúpa a stále viac a viac zamestnancov je prepušťaných e, tu na, na Slovensku zatiaľ ešte mám taký pocit, že ten dopad poriadný dopad ešte len príde čo sa týka ekonomiky a nielen na Slovensku ale kompletne vo všetkých krajinách a hovoria, že žiadna depresia sa nekoná, finančná kríza ešte ani neprišla, ešte sa pomaly zobudzame len z COVIDu 19 a budeme vidieť následky čo sa týka ekonomiky až neskôr skrz toho, že ako tlačia oni šialené tie dané peniaze Stikfla, stikflácia je veľmi nepravdepodobná tí, čo neviete, čo je stikflácia to je stagnácia a inflácia v tej danej krajine naraz, čož málo kedy sa to vidí, ale keď sa to vidí tak proste všetko ide do stračiek a to isté, to isté nastane a možno aj v Amerike a plus znehodnotenie amerického doláru je veľmi nepravdepodobné, alebo teda, že americký dolár nebude znehodnotený. Banky alebo teda Fed ho znehodnotil už dávno a znehodnocuje ho každý boží deň a to vďaka tomu tlačeniu peniazy. Ako som ukazoval tu na v tomto poste toto, keď nie je znehodnocovanie peňazí, kedy od roku 1910 eh, ten daný dolár má hodnotu stále menšiu a menšiu nákupnú hodnotu. Čiže ak toto nie je znehodnocovanie, tak už neviem čo je. A jasné, že úplne najlepšia rada, ako dávali práve táto banka USBC. Eh, ktorá ponúkala svojim klientom tie dané špekulatívne hypotéky, tak táto rada od Goldman Sachs je úplne bonusom. Neodporúčame investovanie do zlata, neodporúčame investovanie do bitcoinu. To sú presne dve, alebo teda dve z troch vecí, ktoré odporúčajú rôzni analytici, rôzni odborníci. Kiyosaki odporúča nakupovať zlato, strebro, bitcoin. Veľa investorov odporúča nakupovať práve bitcoin, alebo práve sa pozerá na investíciu do bitcoinu a ďalšou ich investíciou je práve zlato. Rôzne veľké mena začínajú investovať a prijímať kryptomeny. Hej. Paul Tudor Jones ten prakticky je posledná veľká osobnosť z Wall Streetu, miliardár, ktorý zainvestoval 1 až 2% svojho, všetkého mení, alebo všetkých svojich peňazí do Bitcoinu. JP Morgan, obrovský kritik Bitcoinu, začal investovať, alebo začal príjmať a otvárať účty aj rôznym kryptospoločnosťam, prvou z nich, bo taký pocit, že Coinbase. JP Morgan je dokázateľné, že začal investovať, alebo investoval do Bitcoinu, keď prakticky hejtoval, mal ten najväčší hejt toho daného Bitcoinu, kedy hovorili, že budú prepúšťať tých svojich ľudí, ak budú investovať do Bitcoinu a oni investovali do Bitcoinu. Čiže to sú presne také veci, že banky vás proste budú stále tlačiť do niečoho, čo je výhodné pre nich. Na čom oni môžu zarobiť? Na čím oni môžu mať kontrolu? Čiže to sú presne také veci, ktorým by som sa ja vyhýbal a dúfam, že sa budem im vyhýbať aj naďalej. Plus prichádzajú rôzne takéto fondy, nové, um, nové investičné fondy, ktoré ponúkajú napríklad... Um, dôchodkové sporenie, ktoré e, rozloží časť toho daného portfólia alebo to, časť toho dôchodku alebo sporenia, ktoré si odkladáte e, na dôchodok, tak vám ho rozdelí alebo vám dá šancu, ktorá sa tá aj volá, ten daný fond sa volá e, Choice, čiže šanca e, tak vám dovolí investovať do Cryptomien e, Plus. Tu máme ďalšie spoločnosti, napríklad v Austrálii, kde investičná apka, e, e, veľmi známa investičná apka Race Invest, e, rozdeľuje svoje portfólio iba síce 5%, ale tiež do kryptomen a zažívajú obrovský boom, čo sa týka klientov, aby prichádzali, alebo teda čo prichádzajú do, na ich stránku a chcú investovať niekde peniaze. Čiže celkovo Bitcoin a kryptomeny sú, myslím si, že dobrá investícia, alebo teda oveľa lepšia investícia, než to, čo vám odporúčajú Goldman Sachs, že nechajte peniaze v, bankám, v banke, ono sa to oplatí, nemáte sa čoho báť. Máme sa čoho báť a presne toto je tá najhoršia rada, ktorú dávajú banky a pozrite sa, čo sa naposledy stalo, keď banky pušovali. Takto tvrdo pušovali pred takouto veľkou krízou, ktorá nás podľa mňa čaká takéto odporúčanie, vynikajúce odborné odporúčania svojim klientom. Čiže Let it, let it be Bitcoin. Dúfajme, že teda Bitcoin vydrží a ustojí tieto šialené časy, ktoré nás čakajú. Ale určite nepočúvajte banky. Vidíme sa na ďalšom